Inak ja by som vyhlášky nepodceňovala ani takéhoto typu, že vyzerá to ako, že to nemôže byť pravda. Ja si pamätám, otec môjho spolužiaka, vylúčili ho zo strany, teda za tých čias, hoci to bol taký akože vzorný straník aj všetko, len za to, že ho na nejakom zjazde alebo na nejakom sedení komunistickom odfotil fotograf, že spal. Ostatní tam tlieskali, počúvali, neviem čo, a on spal. A on normálne, komisia bola, zasadala, on to musel vysvetľovať a snažil sa obhajovať a hovoril, že ja som nespal, však ja som len žmúrkol a just, to je proste absolútna náhoda, ale neprešlo mu to. A najkrajšie bolo, dlho sme si to potom citovali navzájom, čo mu v tom spise uviedli z toho zápisu, z tej porady. Pri prejave súdruha tajomníka by ste ani dýchať nemali, nie to ešte žmúrka. Tomu oficiálne na tom papieri bolo napísané, vyhlášky netreba podceňovať. Vážne. My sme boli 40 rokov veselí na rozkaz. Aj šťastný na rozkaz, to je veľmi nebezpečné. Ja som pozeral taký záber zo Severnej Kórey. Niečo povedal ten s tým účesom, ten Kim Jong, taký tým hranatou účesovou kompozíciou. No, a ľudia sa ale tak smiali, tak, lebo sa mali smiať. Mali sa smiať, a to bolo ale neuveriteľné, lebo tam bolo 10 tisíc ľudí. A všetci sa tak rehotali, tak, aj šťastne. A tak toto je, a to, ten húska. Francúz, toto je nebezpečné, to sa môže podariť tam, keď sa to rozšíri, to je nakazlivé, no. Vyhlášky Burčák je lepší na smiech.